Teresa, dimmi come hai fatto. Hai chiesto niente, hai dato tutto. Per un vestito sempre bianco, sempre bello. Pápež František už v marci tohto roku vo Vatikáne oznámil, že matku Terezu vyhlásia za svätú. Táto žena, ktorá svoj život zasvetila pomoci chudobným, navštívila 14. mája v roku 1990 Čacu. Od jej návštevy uplynulo 26 rokov. Pozdravila vtedy tisícky ľudí, ktorí si nenechali ujsť príležitosť osobne vidieť ženu, ktorá celý život venovala tým najbiednejším. Nie všetkým sa dostalo tej cti, aby sa mohli stretnutia zúčastniť, pretože na námestí bolo vtedy mnoho veriacich. Nám sa podarilo nájsť ženy, ktoré ju videli naživo a doteraz ju majú v mysli ako skromnú a útlu reholničku. Pre tú masu ľudí, ktorá vlastne bola pred kultúrnym domom, nepodarilo sa mi dostať bližšie. Videla som ju dosť diaľky a snažila som sa teda nejak vyskočiť ponad ľudí, pretože ona bola veľmi maličká, ale predsa len to jej rucho svietilo pred tým domom kultúry, takže aj z diaľky bolo na ňu dobre vidieť. Len som sa pozerala na matku Terezu, bolo to také úžasné, že naozaj, že taká malá ženička prišla, zrazu som ju mohla vidieť naživo a do mňa taká veľká, veľká láska vošla, aj keď som bola vtedy chorá, mala som také veľké problémy, tak ma naplňala tá jej účasť, tie slova, ktoré vyslovila aj počas bola svätá omša, kopu kňazov tam bolo. V Čaci nechala vtedy 4 misionárky, ktoré mali na Kysuciach pokračovať v jej práci. V roku 2009 odhalili v Čaci pamätnú tabuľu matke Tereze na dome Charity svätej Džany. Pripomenuli si tak 19. výročie založenia prvého reholného domu misionárok lásky na Slovensku. V súčasnosti v Čaci pôsobí miestna charita pod názvom Dom Charity svätej Džany, ktorá patrí pod diecéznu charitu Žilina. Na to, s akými dojmami odchádza z Kysúc, skromne odpovedala. Páči sa mi, že tu žije veľa nábožných ľudí. Základom šťastného štátu je šťastná rodina. Preto prosím, aby sa ľudia ctili a mali radi, aby spoločne v modlitbách vytvorili jedno veľké srdce naplnené láskou. Aj keď dnes už matka Teresa nie je medzi nami, jej slova nám majú stále čo povedať. Vtedy som vôbec nebrala do úvahy, že je svätá. Brala som ju ako úžasného obetavého človeka a tým, že bude vysvetená za svätú, vlastne teraz sa iba s tou myšlienkou nejak začínam ju v sebe nejak premietať, že vlastne videla som svätého človeka naživo. Som veľmi potešená, pretože ona, matka Teresa a svätý Jan Pavol II tvoria takú dvojicu, ktorá je v mojom živote na druhom mieste, dá sa povedať, pretože som ich videla naživo. Aj ju, aj svätého otca Jana Pavla II. A teraz máme veľkých prihovorcov v nebi, takže je taká moja stalica, že môžem sa na ňu obracať. A hoci kedy, že viem, že mi pomôže v tých ťažkých situáciách a ten jej úsmev a tie jej gesta, že neodmietla nikoho, že každému pomohla a s tou veľkou láskou, s tým veľkým otvoreným srdcom a tým jej úsmevom. V Kysuckej obci Staškov veriacím pripomína súsošie. Okolie Staškovského kostola láka nielen príjemnou atmosférou a scenériou, ale aj parkom, ktorého dominantou je unikátne súsošie svätého Jána Pavla II. A matky Terezy, ktoré postavili v roku 2010.